Pri tomto pečení ti pomáhal aj tvoj pomocník? Priznám sa, pomáhal mi aj môj pomocník, lebo ja naozaj, čo sa týka pečenia, nie sme kamaráti. Prvýkrát bez pomocníka by som ho nezvládla. On robil to cesto, alebo si to robil? Áno, cesto robil on, krém sme robili spolu. Myslím si, že ľudia chceli, aby som to celé pripravila iba ja. Tak za mňa je to celkom sklamanie, tak ako tiež som mal pomocníka, no ten je na to, aby pomáhal, nie aby robil všetko aký za teba. Čo máme hodnotiť na koláči, ktorý vlastne ani on poriadne nerobila? Tak robila som penu, plnku, tak musia niečo ohodnotiť. Jak by si sa dnes ohodnotila s týmto tu dezertom, aspoň mi pomôž troška, lebo ja som stratený, áno, vážne ti poviem. Nie je zlý, ale keďže ho robil tvoj priateľ, neviem, ako mám hodnotiť. Ona si myslela, že nás ukeca, ale my sme sa ukecať nedali. Predpokladám, že pochopíš, že toto budeme určite zohľadňovať. Áno, pochopím pri bodovaní, že to zohľadníte, chápem. Týmto dezertom troška sklamanie, ale... Mrzí ma to, no tak je mi to trocha ľúto, ale vravím, ideme dopredu, ja som bojovník. Mala som do poslednej chvíle ambíciu vyhrať, už teraz viem, že nevyhrám.